Úvod. Premýšľal si niekedy nad tým, či by si dokázal ubížať úplne cudziemu človeku len preto, že ti to prikázal niekto v autoritatívnej uniforme? Tvoje morálne zásady totiž môžu zlyhať oveľa rýchlejšie, než si ochotný pripustiť. Ahoj, ja som Kapsule psychológie. Dnes zistíš, akú strašidelnú pravdu o ľudskej poslušnosti odhalili slávne vedecké pokusy. Kapitola 1. Prečo máme tendenciu slepo poslúchať príkazy autorít, aj keď tým môžeme niekomu vážne ublížiť? Presne na toto chcel odpovedať psychológ Stanley Milgram vo svojom slávnom experimente o poslušnosti. Predstav si situáciu, kde ťa posadia za stôl s gombíkmi a povedia ti, že máš dávať elektrické šoky človeku vo vedľajšej miestnosti vždy, keď urobí chybu v teste. Ten človek bol v skutočnosti len herec, ktorý bolesť predstieral, no ty ako účastník si veril, že šoky sú skutočné. Vedec v bielom plášti vedľa teba stál a chladne ti opakoval, že pokus vyžaduje, aby si pokračoval. Tento experiment ukázal, že bežní ľudia sú schopní zájsť do úplných extrémov, ak z nich autorita sníme osobnú zodpovednosť za ich činy. Kapitola 2. Ako dokáže sociálny tlak okolitého prostredia zmeniť tvoj vlastný názor, aj keď jasne vidíš úplnú pravdu? Psychológ Solomon Asch uskutočnil pokus, kde zisťoval, ako veľmi sa prispôsobujeme skupine. Predstav si, že sedíš v miestnosti s ďalšími 5 ľuďmi a vedec vám ukáže 2 karty. Na jednej je 1 čiara a na druhej sú 3 rôzne dlhé čiary, pričom máš určiť, ktorá z tých 3 je rovnako dlhá ako tá prvá. Ostatní ľudia v miestnosti boli dohodnutí asistenti a zámerne všetci nahlas označili nesprávnu čiaru. Výsledky ukázali, že až 3/4 testovaných ľudí sa aspoň raz radšej pridali k zjavne klamlivému názoru väčšiny, než by mali verejne vyčnievať zradu a obhájiť vlastné oči. Kapitola 3. Čo sa stane s dobrom v človeku, keď dostane neobmedzenú moc nad niekým iným v umelo vytvorenom prostredí? Philip Zimbardo usporiadal známy Stanfordov väzenský experiment, kde rozdelil psychicky zdravých študentov na 2 skupiny. Jedna skupina dostala uniformy dozorcov a druhá skupina sa stala väzňami v napodobenine väzenia. Celý pokus museli vedci predčasne ukončiť už po 6 dňoch, lebo obyčajní študenti v roliach dozorcov sa začali správať nesmierne kruto a sadisticky. Tento experiment šokoval svet dôkazom, že samotná situácia a pridelená rola dokážu v priebehu pár desiatok hodín úplne prevalcovať osobnosť a charakter slušného človeka. Kapitola 4. Ako môžeš tieto vedomosti využiť v reálnom živote, aby tebou nikto v skupine nemohol ľahko manipulovať? Musíš sa naučiť vedome spochybňovať príkazy a hovoriť svoj vlastný názor nahlas ako prvý, čím rozbiješ ilúziu jednoty skupiny. Psychológovia totiž dokázali, že ak sa v skupine nájde aspoň jeden človek s odlišným názorom, odvaha ostatných odporovať stupne o 70%. Keď uvidíš, že niekto robí niečo zlé len preto, že to robia všetci, buď ty tým prvým hlasom rozumu. Napíš do komentárov, či si sa už niekedy prispôsobil partii, aj keď si s nimi vnútorne nesúhlasil. Odporúčanie. Ak ťa fascinujú skryté sily, ktoré riadia naše správanie, odporúčam ti knihu Luciferov Efekt. Napísal ju priamo psychológ Philip Zimbardo, tvorca väzenského experimentu. Kniha ti podrobne vysvetlí, ako sa z dobrých ľudí stávajú zlí pod vplyvom systému a situácie. Tento zdroj kompletne zmení tvoj pohľad na morálku a dá ti návod, ako úspešne odolať tlaku okolia a zostať verný svojim hodnotám aj v najťažších chvíľach. Záver. Ďakujem ti za sledovanie dnešnej kapsule plnej experimentov. Ak ťa tajomstvá ľudskej mysle bavia, hoď na video srdiečko a napíš svoj názor do komentárov. Uvidíme sa v ďalšej kapsule.